Nie. A ešte sa chcem opýtať pre kolegu v súvislosti so súdkyňou Ružanou Sábovou, ktorá podala trestné, tá podala trestné oznámenie pre podozrenie z ohovárania a zasahovania do nezávislosti súdu, čiže ako toto vnímate? A či to už nevnímate možno aj také naozaj prekročenie čiary? Pán redaktor. Vyhral som stávku v poslaneckom klube, povedal som, že Markiza sem príde len kvôli tomuto, kvôli ničomu inému. Tak aj bolo, celý čas ste boli otočení chrbtom k tejto tlačovej konferencii. Vy ste sa nezaujímali o to, čo tu hovoríme. Podstatné pre vás bolo len postaviť túto otázku. Takže, pán redaktor, ak sa nenahneváte, tak vám neodpoviem, pretože výraz štedrá ružena používajú elitní vyšetrovateľe, nie ja. Ja som len citoval z dokumentov, ktoré sú verejne prístupné, kde táto súdkyňa sa nazýva štedrá ružena. No preto, lebo štedro rozdáva tresty. Tak čo vám na to viac povedať? Je na klasika.